Pekný deň vám prajem. Toto je téma hodina fyziky a téma elektrizovanie telies, elektrický náboj, prenos elektrického náboja a elektroskop. Trošku dlhší názov, je to viacero tém zhustených dokopy, ale súvisia spolu a bola by škoda, ak by sme tieto témy rozdeľovali na viacero osobitných hodín. Takže poďme hneď na to, kde sa v bežnom živote stretávame s elektrickým nábojom. Ide zima a vzduch v miestnostiach je suchší. Taktiež máte oblečené hrubé svetre, hrubé ponožky, často aj s papučami. Ako náhle nazbierate všetok ten elektrický náboj, ktorý je na koberci, na svetri, vo vašich vlasoch a chytíte sa kľučky, i hneď dostanete ranu. Častokrát sa vám práve teraz v zime bude diať to, že dostanete kopanec od akýchkoľvek náhodných predmetov. Tiež si môžete všimnúť v tme, keď niekedy dávate dole sveter, tak vidíte, ako behajú iskry po tom svetri. To všetko s tým súvisí, ale elektrický náboj je aj napríklad blesk. Je to napríklad iskra na sporáku. Je to, ak máte tie elektrické zapaľovače, ktoré tiež hádžu iskru, tak to je tiež elektrický náboj, ktorý je niekde nahromadený a presunie sa z jedného telesa na druhé. O tom budeme tiež hovoriť o prenose elektrického náboja. Takže, elektrický náboj. Je to asi vaše prvé stretnutie sa s elektrinou ako takou vo fyzike. A elektrický náboj je vlastnosť telies. A každé teleso je zložené z atómov. Viete, že ja rád kreslím, tak poďme si nakresliť nejaký atóm. Dobre, to možno trošku väčší. Máme atóm. A každý atóm viete, že sa skladá z jadra a obalu. Vyzerá to teraz ako nejaké voľské oko, ale verte mi, je to atóm. V jadre sa nachádzajú protóny a neutróny. V obale sa nachádzajú elektróny. Elektrický náboj potrebuje nejaké častice, aby ho mohli niesť. Elektrický náboj môže byť nesený, alebo nosičmi elektrického náboja sú elektróny. Tie majú záporný elektrický náboj, čiže elektróny. Alebo potom kladný elektrický náboj, nosičmi sú protóny. Neutróny sú elektricky neutrálne, čiže nenesú žiaden náboj. Už keď sa len pozriete na toto rozdelenie, ktoré tu máme, tak môžete si všimnúť jednu veľmi zaujímavú vec, a to je, že teleso môže byť elektricky nabité kladne, záporne alebo neutrálne. Pozor, elektróny, protóny nie sú jedinými nosičmi elektrického náboja. Počuli ste niekedy o jónoch? Totižto teraz tu mám nakreslený atóm helia. A ak by som spravil niečo také drze a jeden elektrón by som mu zobral preč, stále je to atóm helia, ale už je to kladne nabitý, je to kladný atóm, takzvaný kation. Ak by som mu jeden elektrón pridal, dajme tomu do ďalšej vrstvy, tak už by toho záporného náboja bolo viacej a už by to bol záporný atóm, tzv. anión. Anión. Čiže kation, anión. Anión. Tieto častice sú tiež nosičmi náboja. Kation je nosičom kladného náboja
anion, pozor, už nie elementárny, ospravedlňujem sa, čiže nakreslíme to takto. Kation je kladný a anion je záporný. A s týmito slovami sa môžete často stretnúť napríklad na minerálnych vodách, ktoré majú rozpísané katióny a anióny. A môžete si všimnúť napríklad Na+, alebo Cl-. Toto tu je kation, toto tu je anion. A je to práve v dôsledku toho, že nemajú rovnaký počet kladných a záporných nábojov, aby bol atóm elektricky neutrálny. Totižto každý atóm by chcel byť, nazvime to takto, by chcel byť elektricky neutrálny. No v dôsledku toho, ako sa materiál utvára, aké sú stresy, ktoré látka zažíva, dajme tomu pílenie dreva alebo nafúkanie balóna, tak ten počet elektronov sa mení hore-dole. Tu nadopíšem elektrón, tu je protón, tu je neutrón. A čo tým chcem povedať? Tie stresy na látku, ktoré vytvárame, nemenia počet protónov. Menia počet elektrónov. Áno, my vieme deliť elektrický náboj na menšie a menšie časti. Dajme tomu, že na celom vašom svetri je nejaké množstvo elektrického náboja. Ale vieme to rozdeliť na rukav, telo a druhý rukav. Čiže už sme nejako rozdelili ten náboj. Potom vieme rukav rozdeliť na predlaktie a na rameno. A takto vieme ísť ďalej, ďalej a ďalej, až kým sa dostaneme na niečo, čo sa volá elementárny elektrický náboj. Elementárny elektrický náboj. A označujeme ho E. Od slova elementári. Či už je kladný, záporný, budeme označovať buď pluskom alebo mínuskom. A nulou označujeme neutrálny, čiže vyvážený elektrický náboj. Preto som tu na kationom a anionom nemohol napísať E+, E-, pretože to už nie je len o jednom elektróne, už to nie je len o elementárnom náboje, už tých elektrónov môže byť viacej. Tu na kľudne tých ečiek môže byť viacej. A toto tu, tie protóny, už jednoducho so svojím kladným nábojom nestíhajú. Čiže nie je to už len o jednom elementárnom náboji, je to o viacerých nábojoch. A ja som zvyknutý označovať kladný náboj takýmto pluskom v krúžku a minuskom v krúžku. Bude to potom veľmi vhodné, keď budeme hovoriť o elektrickom poli a budeme označovať bodový elektrický náboj. Fajn. Takže kde sa v bežnom živote stretávame s elektrickým nábojom? Kľúčky, svetre, nákupné centrá, iskry rôzne, tam všade. Ako súvisí elektrický náboj s atómom? No, každý atóm môže byť nosičom elektrického náboja. Ako označujeme elektrický náboj a akú má jednotku? Dobrá otázka. Elektrický náboj je fyzikálna veličina. Nie jednotka, nie jav, je to veličina, čiže prisúdime mu nejakú značku Q. Jeho jednotkou je coulomb, také veľké C-čko. Píše sa to Coulomb, čítajte coulomb. Akože coulomb je dosť maličká jednotka, teda elementárny náboj je dosť maličká jednotka, preto sme zaviedli coulomb. Existujú aj iné jednotky, ktoré často vidíte napríklad na kondenzátoroch, a to je napríklad mikrocoulomb, millicoulomb, alebo aj millicoulomb celkom dosť, ale nanocoulomb. To sú všetky jednotky, ktoré len znižujú veľkosť coulombu. Tak napríklad 1 millicoulomb je vlastne 1000 coulombov, alebo 1 coulomb opačne, keď to chceme, je 0,001
milikulomba. A to isté s mikro, ktoré má 6 nul, a nano, ktoré má 9 nul. Potom ešte je aj piko, ktoré má ktoré má 12 miest desatinných. Takže jednotka kulomb, označujeme ho veľkým písmenom Q. Ako zistíme, či je teleso elektricky nabité? V podstate môžeme čisto experimentálne, kedy zoberieme našu ruku alebo akékoľvek dve telesa, vodivé, pozor, a dotkneme sa ich a pozorujeme iskru. No to nie je vždy to najlepšie riešenie, pretože elektrický náboj nemusí byť dostatočne veľký na to, aby vytvoril iskru. Skúste si pozrieť niekedy, ako vzniká iskra. Celkom zaujímavé, súvisí to s bleskami. Ako zistíme, či je teleso elektricky nabité? No pomocou rôznych meračov. Jedným z tých meračov, ktoré slúžia na zistenie, či je teleso elektricky nabité, je elektroskop. No, elektroskop je také zaujímavé zariadenie, ktoré pokúsim sa vám ho tu takto nejako vyzerá elektroskop. A v podstate čo to robí, je to, že my máme nejaké nabité teleso. V tomto prípade je to sklenená tyč. My vieme vytvoriť na tej sklenenej tyči pomocou trenia kožou vytvoriť kladný náboj. Kladný? Mal by byť kladný. A na ebenitovej vytvárame záporný náboj. Tak, dobre, čiže na sklenenej tyčke vytvoríme kladný náboj. A teraz priložíme túto tyčku sem. Táto podložka je elektricky prepojená s touto tu ihlou. Je to kovová otáčavá tyčka. A tým, že oni sú vzájomne, táto tu tyčka a táto tu tyčka sú vzájomne prepojené elektricky, aj tu vzniká kladný elektrický náboj. A podobne ako s magnetmi, tak aj s elektrickým nábojom súhlasne nabité častice sa budú odpudzovať a nesúhlasné častice sa budú priťahovať. Takže ja mám tu na kladne nabitú tyčinku, ktorá je takto nejako pekne prepojená s druhou kladne nabitou tyčinkou. No plus a plus sú súhlasne nabité, takže ručička sa dvihne. A ak pridáme aj nejakú stupnicu, tak môžeme vedieť, ako veľmi je dané teleso nabité. To súvisí práve s tou vlastnosťou, že elektrický náboj môžeme prenášať z jedného telesa na druhé. Dobre, zatiaľ nikto nič nepíše. Ak by sa nám nejakým zázrakom podarilo vytvoriť elektrický náboj kladný na jednej strane a elektrický náboj záporný na druhej strane, tak by sa telesa pritiahli. A teraz skúste porozmýšľať, či ste to už niekedy nezažili. Máte chladničku. Hej, to je nejaká chladnička. A nafúkate balón, pošúchate ho o vlasy a pripevnite ho. Dobre, dáme trošku väčší balón. A pripevnite ho takto na chladničku. A ten balón tam drží. Bez nejakého lepidla, bez nejakých pásikov, bez magnetov drží tam. Je to čisto elektrostatická sila, ktorá drží ten balón na chladničke. A je to kvôli tomu, že
na balóne ste nechali kopu elektrónov z vašich vlasov a na chladničke je ich menej. Poprípade ešte sa potiahnu tam. Takže tu nám máme záporný náboj, tu nám máme kladný náboj a vzájomne sa priťahujú. A taktiež toto by bolo celkom zaujímavé na domácu úlohu, možno by som vám dal fotky urobiť. Nafúkať balón a pripevniť ho na strop v miestnosti. A môj dvojročný syn z toho bol celkom vedľa, keď videl balóny, ktoré nepadajú dole a strašne ich chcel. Takže skúste aj vy spraviť takú vec, že budete mať strop v miestnosti a skúsite tam takto pripevniť balón. Dôležité je, aby ste ho predtým pošúchali o vlasy a aby ste mali gumené papuče, respektíve aby ste boli odizolovaní, aby ste sa neuzemnili. Pretože o uzemnení budeme hovoriť a keď budete uzemnení, tak tento pokus sa vám nepodarí. Aký je rozdiel medzi elektroskopom a elektrometrom? V podstate v praxi je to jedno a to isté zariadenie a elektroskop je len na to, aby sme zistili, či je teleso elektricky nabité. Ale ako náhle mu tam dáme stupnicu, tak už je to elektromer a ja už viem merať veľkosť elektrického náboja. Respektíve viem ho pomerať s iným nabitým telesom. Čiže ak mám na jednom telese nejakú hodnotu elektrického náboja, ktorú hodnotu viem, pomerám ho na elektromery a potom zoberiem to druhé teleso. Samozrejme počkam, kým tá tyčinka spadne naspäť a potom dám to druhé moje teleso, ktorého veľkosť náboja chcem zistiť, priložím ho a ručička sa vychýli a môžem to pomerať. Taký je rozdiel medzi elektroskopom a elektromerom. V praxi je to jedno a to isté zariadenie. No a aké je to uzemnené teleso? Celý čas hovorím o tom, že elektrický náboj môžeme prenášať z jedného telesa na druhé. Čiže tie naše anióny, tie naše elektróny my vieme z povrchu našej ruky preniesť na nejaké teleso, ktoré je spojené so Zemou. Najčastejšie kľúčka. Ale iný príklad je napríklad hromozvod. Máte dom. A teraz máte nejaký blesk. Je búrka vonku. Hej. A ako my ochránime všetky naše spotrebiče a všetky naše zariadenia, ktoré máme v dome, tak aby blesk, keď udrie do nášho domu, aby za prvé nezapálil nič a aby nezničil naše zariadenia, ktoré máme. No odpoveď je jednoduchá. Volá sa to hromozvod. A často ho vidíte takto nejako. Tu je Zem, tak toto už veľmi vy nevidíte túto časť. Ale hromozvod je práve od toho, aby odviedol elektrický náboj, ktorý je v blesku, rovno do Zeme. Pretože elektrický náboj sa celkom rád prenáša a vybíja na špicaté objekty, preto do mrakodrapov častokrát búchajú blesky. Každý jeden mrakodrap má takúto antenku a to nie je kvôli telefónnemu signálu, ale je to práve kvôli tomu, aby blesky, ktoré sú hádzané z mrakov, aby boli zvedené rovno do Zeme. Kde sa potom ten náš krásny blesk rozdelí až na elementárny elektrický náboj. Tam už môže, koľko chce. Hlavne nech to neudrie do domu. Pretože okamžite máte vystrelené žiarovky a vodiče elektrické vám sa začnú zohrievať, pretože je tam strašne veľké množstvo elektrického náboja. A čím väčší elektrický náboj máte na maličkom drôtiku, tým viacej sa zohreje. A predstavte si taký obrovský blesk,
obrovské množstvo elektrického náboja, ktoré príde do nejakého milimetrového drôtiku, aj to neviem, či som nepovedal už veľa, tak ten drôt jednoducho zhorí. Vám zhorí vedenie, ktoré máte v dome. Čiže aj toto súvisí s prenosom elektrického náboja a uzemnenie je dôležité práve kvôli tomu, aby sme ochránili naše spotrebiče a domy. Ako to súvisí s tým balónom, ktorý som tu vám ukázal? Ja keď mám nejakého človečika, nejaký veselý pán učiteľ, ktorý stojí na polystyréne, polystyrén, dajme ho nejakou zelenou, takou svetlejšou zelenou, ja stojím na nejakom styrodure. A vedľa mňa bude moja pani manželka, ktorá, za tie kresliace schopnosti, ktorá už bude stať bosa na zemi. My sa budeme spolu držať rukami a ja sa chytím, dajme tomu, elektrického oplotenia, ktoré majú napríklad dobytok. Viete, sme niekde na prechádzke vonku a máte tzv. Oplotky, takto všade dookola. Ja sa ich chytím. Ako náhle sa chytím, tak elektrický náboj, ktorý je v tomto drôte, prejde cezo mňa a veľmi rád by išiel do zeme. Veľmi rád by sa vybil niekam, išiel by ďalej. Ale neurobi to, pretože tuná je elektrický izolant a tento materiál bráni prechodu elektrického náboja zo mňa do zeme. Tak elektrický náboj si nájde nejakú inú cestu. V tomto prípade to bude cez moju manželku, cez jej ruku a smerom dole. To isté, keby sme spravili a mali by sme viacero kamarátov, odizoloval by som aj moju manželku, aj potom ďalších a ďalších ľudí. Všetci by sme sa pochytali za ruky a ten posledný, ktorý bude stáť s bosými nohami na zemi, dostane pecku, ktorú by som mal dostať ja, potom moja manželka, ďalší, dostane ju až ten posledný, pretože my všetci sme odizolovaní a bránime elektrickému náboju, aby bol uzemnený, aby sme ho odviedli preč do zeme. A teraz, ten náš balón. Ja ak nebudem uzemnený a budem šúchať balónom o vlasy, tak nebudem hromadiť ten balón, elektrický náboj na tom balóne, ale všetko zvediem pekne preč do podlahy. A od toho sú dôležité práve tie kroxy, tie gumené papuče, aby ste boli odizolovaní a aby ten elektrický náboj ostal na tom balóne. A ten istý princíp, ako je na chladničke, bude aj na strope. Tu bude záporný náboj, tu bude chladný náboj. A preto sa budú priťahovať. O tom, ako tie elektrické polia, ako to presne funguje, budeme hovoriť na budúcu hodinu o elektrických poliach. Budú dosť podobné magnetickým, ale budeme si ukazovať zaujímavé veci. No, takže poďme si zhrnúť dnešnú hodinu. Takže, ako zistíme, či je elektrické teleso nabité? No, priložíme ho na elektroskop. A použijeme nejaké zariadenie, ktoré merá množstvo elektrického náboja na povrchu telesa. Elektrický náboj nemusí byť len na povrchu telesa. Totižto elektrický náboj veľmi súvisí s elektrickým prúdom, ktorý je vo vnútri telesa. Ale principiálne je to meracími prístrojmi. Aký je rozdiel medzi elektroskopom a elektromerom? No, je to jedno a to isté zariadenie, jeden má stupnicu, druhý nemá. Elektroskopom zisťujeme, či je teleso elektricky nabité a elektromerom už meráme množstvo elektrického náboja a porovnávame ho s iným telesom. A aké je to uzemnené teleso? No je to každé teleso, ktoré je spojené so zemou tak, aby bolo z neho odvedený elektrický náboj do zeme. Skúsim to povedať trošku jednoduchšie. Je to každé teleso, ktorého elektrický náboj sme odviedli z jeho povrchu do zeme. Tak, to by bolo všetko. Prebrali sme. OK.
Rozmýšľam, čo k tomu ešte dodať. To je asi všetko, čo by sme tak potrebovali. Dobre.